Prajeme pekný deň, tak ste sa opäť dočkali. Začína sa ďalšia časť magazínu Overtime. Vítajte. Je za nami asi historicky najväčšia akcia hokejová, ktorá sa odohrala pod holým nebom. Tak Boris, chcem počuť tvoje prvé dojmy a pocity, aj keď teda to počasie nebolo také, ako sme si my všetci prijali a predstavovali, ale zhodnoť nám to. Tak bola si tam aj ty. Ja si myslím, že pre všetkých, čo tam boli, ani jeden človek, ktorý tam bol, nemôže ľutovať napriek tomu počasiu. To hovorí o tom, že to bola perfektná show. Z môjho pohľadu veľmi dobre zorganizované. Nič tam nechýbalo. Boli tam stánky s občerstvením, ktoré mne voňali klobásou a bolo tam množstvo ľudí, ktorí si jednoducho prišli užiť ani nie ten samotný hokej, ale tú atmosféru. To, čo hokej znamená, ani nie ten samotný zápas, ale to, čo hokej predstavuje. A to, čo by mal hokej predstavovať pre všetkých fanúšikov. A videli sme, že napriek tomu, že tam boli obrovskí rivali, Zvolená, Banská Bystrica, tak sa to jednoducho vnieslo v perfektnej atmosfére. Obidva tábory povzbudzovali svoje týmy a ako hovorím, napriek tomu, že to počasie bolo také, ako bolo, ani jeden z tých ľudí, stavím sa, neľutuje, že išiel. A naopak tí, čo zostali doma, tak si myslím, že keď si pozrú tie zábery z tohto, ako si povedala, historického okamihu, tak budú trošku ľutovať. To musím aj ja povedať, veľká poklona všetkým ľuďom, ktorí napriek tomu počasiu stáli na tých tribunách, mokli a povzbudzovali svoje týmy a hráčov, ktorým fandia, takisto veľká poklona aj hráčom, pretože ja keď som ich videla, ako chodili počas prestávok do kabín, boli absolútne celí premočení a tá výstroj musela byť ťažšia, ako obvykle je. To teda bola, chalani to zvládli úplne bravúrne. Pre mňa je prekvapením, že sa sťažovali skôr diváci, ktorí zostali doma, ako diváci, ktorí tam prišli a samotní hráči, ktorí musíme povedať, že to mali absolútne najťažšie zo všetkých. A obrovská poklona pre tých ľudí, čo pripravovali toto obrovské divadlo. Všetci to zvládli úplne perfektne. Možno, čo som bol prekvapený, tak tréneri oboch mustiev odmietli, aby roľba išla tak, ako som ja predpokladal, že pôjde každých 10 minút. To znamená, že v polovici tretiny sa preruší zápas, aby tá roľba na sucho stiahla tú vodu z toho ľadu, pretože sme videli viacero záberov, kedy ten puk doslova zastavil a v jednom momente zastavil pred prázdnou bránou Banskej Bystrice a môžeme si predstaviť, ak by Banská Bystrica vyrovnala ten zápas, čo sa im nakoniec nepodarilo, aký by to bol obrovský zlomový moment v tomto zápase. A pripomeňme si, že išlo o obrovské body, išlo o čelo tabuľky. Ďalšia vec, ktorá sa nedala ani len naplánovať tak dobre, ako vyšla. Prvé dva týmy sa stretli pod holým nebom, bojovali priamo v tomto zápase o čele tabuľky. Úplne perfektná vec. Ja si myslím, že aj do budúcna by bola obrovská škoda, aby sa to nezopakovalo. Ja som to už povedal aj predtým, ale toto je v Amerike a v Kanade taká bežná vec. Či si zoberieme Super Bowl, či si zoberieme Winter Classic, tak ľudia, na rozdiel od tohto slovenského Winter Classic, aj na rozdiel od toho zápasu Legend, ktorý sme mali možnosť vidieť v sobotu, tak ľudia prišli na poslednú chvíľu. Jednoducho, o druhej je zápas, o druhej prídeme, sadneme si. Ale toto je o niečom viacom. Toto je to, čo ten hokej ponúka, to zblíženie sa tých ľudí, dať si pivo, dať si tú klobásu. A ako hovorím, presne tak, a ako hovorím, v Kanade, v Amerike ľudia grillujú. Či prší, či sneží, jednoducho sa tam posadia, užívajú si to. Neprídeme tam samozrejme s malými deťmi, ale tí ľudia, ktorí majú tú chuť, prečo nie? A určite je škoda si tento zápas alebo ten Winter Classic dať len do toho úzkeho spektra tých 60 minút. Pokiaľ sa ten zápas odohrá, tak som tam, pretože o tom toto vôbec nie je. A ako si povedal, že v NHL je to napríklad bežné a v NHL je bežné, že sa hrá takýto zápas, keď je minus 20. Viem, že aj napríklad v Edmontone Rišo Zedník spomínal, že tam bola neskutočná zima a aj napriek tomu tam tí diváci prišli, sedeli, vydržali, takže nemôžeme sa sťažovať, že dobre tak pršalo a že... To ovplyvní počasie, akurát ten pán hore a toho teda sme pravdepodobne požiadali málo, ale ja tiež Winter Classic, ktorý som odohral v Amerike, respektíve zápas pod holým nebom, tak bola obrovská zima pre tých hráčov. Pre tých hráčov to naozaj je to obrovská obeta. Je to zložité v tých podmienkách hrať. Už len tá zima, ktorá, ako hovoríš, na tvár tie zima celý zápas. Je tam oveľa chladnejšie počasie, musí sa vyrovnávať s vetrom. Samozrejme ten dážď v neposlednom rade. Takže mali to obrovsky zložité, ako si dobre povedala, tak tá výstroj na konci zápasu mala... Ja som si chytil brankárske nohavice po tom zápase a tie boli teda o dobrých pár kilov ťažšie. Takže všetko to sťažovalo samozrejme tým chalom. A som veľmi rád, že nikto sa tam nezranil. To bolo to najdôležitejšie, čo aj keď som sa rozprával s oboma trénermi pred tým zápasom, či Den Simela alebo Andrej Podkoňský, to bolo ich želanie číslo 1. A to bolo to, čo
dúfali, že sa nestane v tomto zápase. Ja keď som sa bavila s hráčmi pred zápasom, keď mali rozkorčulovanie, tak hovorili, že ľad je v poriadku. Ich skôr trápilo to plexisklo, ktoré majú vlastne na helme, že keď im tam bude pršať, že nebudú dobre vidieť. Niektorí chceli hrať aj bez neho, keďže pravidlá to nedovolujú, tak im to umožnené nebolo. Ale čo sa chcem teba spýtať, kto bol tvojim favoritom v tomto zápase a či si myslíš, že napríklad pre Zvolen alebo naopak pre Bystricu bola výhoda, že hrali na menšom klzisku? Ja si myslím, že tam tá voda znemožnila úplne takéto rozhodovanie alebo takéto špekulácie, kto mal výhodu, kto mal nevýhodu. Obidva týmy mali nevýhodu. Obidva týmy mali rovnakú nevýhodu, bohužiaľ kvôli tomu dažďu. Toto bolo úplne iný zápas, ako by sme mohli očakávať v aréne pod strechou. Ale ako hovorím, tu to vôbec nešlo o ten zápas samotný. Tu bola tá show okolo, tá atmosféra. Každý jeden z tých ľudí, ktorý tam bol, musí povedať, že to bola nenahraditeľná, neopakovateľná atmosféra. Niečo, čo sa nestane v aréne. A dúfajme, že, ako hovorím, že sa to stane pravidlom, že každý rok budeme vidieť takýto zápas pod holým nebom. A bola by škoda, aby sa to nestalo. A v sobotu teda ešte sa len vrátim k tým legendám, že na ktorú súťaž zručnosti by si ty sám trúfol, Boris? No, už teraz ani na jednu, ale ak som bol na súťažiach zručnosti, tak to bola vždycky len tvrdá strela. Nikto nemohol odo mňa očakávať, že budem zručný v rýchlostnom korčulovaní, alebo... Ale my sme mali také špeciálne tie súťaže zručnosti, napríklad tá streľba ponad auta, alebo streľba zo strechy. No na tu by som si netrúfol určite, ako tam bola potenciálna škoda, myslím, že 100 000 takým divokým odhadom a na tu by som si teda, ja by som to riešil tak, ako myslím Tomáš Kopecký to poslal pod ľadom a potom sa tváril, že takto on chcel, takže to som videla. Klobúk dole pred Tomášovými hereckými schopnosťami, ale takým nejakým spôsobom by som to riešil aj ja. Ďakujem. Takže Winter Classic dopadol podľa nás oboch úspešne. Dúfame, že sa bude takáto udalosť hokejová, takýto hokejový sviatok ešte opakovať. Ale chcela by som sa vrátiť naspäť k Tipsport Lige a konkrétne teda málo hovoríme o našich zahraničných účastníkoch. Teda konkrétne by som sa chcela teraz rozprávať o týme DVTK Miskolc, ktorým sa posledných 20 zápasov vlastne mimoriadne darí. Aj keď sú celkovo na 7. priečke v tabulke, môžeme hovoriť, že za ten mesiac, dva by sme ich mohli zaradiť aj do top 3. No, posledných 20-25 zápasov, ak si dobre spomínam, tak oni sú tretím tímom. Ak sa tá štatistika ozaj spraví len z posledných zápasov, tých 20-25, tak oni sú tretím tímom našej najvyššej súťaže. Veľmi veľa ľudí podceňuje ešte stále tento tím a nemyslím si, že je to správne. Toto bude tím, ktorý bude, ak sa dostane do play-off, veľmi nebezpečný. Hrajú taký kanadský zodpovedný štýl. Je vidieť, že obrovská stopa Glena Hanlona, ktorý v prvom rade dostal dôveru od vedenia Miškolca. Dávame ti priestor. Vieme, že to nebude okamžité. Vieme, že prichádzaš s obrovským množstvom nových vecí, malých detailov, ktoré budú chvíľu trvať, pokiaľ sa naši hráči naučia. A tú dôveru samozrejme Glenn Hanlon mal od začiatku zápasu, respektíve od začiatku sezóny. A teraz ju zúžitkováva. Teraz vidíme, že čo Glenn Hanlon, aký mal plán s tým tímom. A každý jeden tím, naposledy som sa rozprával s hlavným trénerom Banskej Bystrice Danom Siemenom, každý jeden tím už začína mať rešpekt pred týmto mužstvom. A každý jeden tréner, ktorý si pozerá tie videá, tak vidí, o čo sa snažia. A začína to byť obrovský ašpirant minimálne na to play-off. A samozrejme takéto týmy, ktoré sú zodpovedné a ktoré sú zamerané na tie detaily, tak majú veľkú šancu aj v play-off, pretože to už je úplne iný hokej. A minule som hovoril o Banskej Bystrici, že Banskú Bystricu považujem za jedného z ašpirantov na titul. Samozrejme, nemôžeme zabudnúť na Zvolen. To sú týmy, ktoré naozaj sú veľmi dobre trénované, musím povedať. A Miskolc bude taký čierny kôň toho play-off podľa môjho názoru. Takže ak ste podceňovali doteraz Miskolc, tak si myslím, že odteraz už sa to nevypláca. Ja len tak zhrniem z tvojich tvrdení, v podstate aj Banská Bystrica, aj DVTK Miskolc má zahraničných trénerov. Myslíš si, že tí kanadskí tréneri prinášajú do tých tímov niečo viac ako tí slovenskí tréneri? Tak Andrej Podkonický je trénerom Zvolena a hovorím o ňom ako o jednom z top trénerov našej ligy. Nie je to o tom, či je slovenský alebo zahraničný tréner. Je to skutočne o tom, že aké skúsenosti má. Andrej Podkonický má tie skúsenosti zo zahraničia a nechal si otvorenú myseľne, povedal na všetko, že toto je nezmysel a takto sa hokej nehrá.
A jednoducho si nechal otvorenú myseľ a učil sa tie nové veci. Tak, ako som sa ich učil ja, tak, ako sa ich učil každý, lebo dve veci, ktoré strašne rád hovorím, je prvá vec, talent nikto nikoho nikdy nenaučí. To nie je šanca na to, aby som ja naučil chalana byť talentovaným. Čo ho môžem naučiť, je byť prospešný predtým nejakým spôsobom a v tomu dopomáhajú tie malé veci, ktoré ho tréner môže naučiť. To je prvá vec. A druhá vec, že nikto z nás nevie to, čo sa nenaučil. Všetko, čo vieme, sme sa naučili v nejakom momente v našom živote. To znamená, všetci tí tréneri, ktorí teraz učia svojich zverencov niečo, tak to sú tréneri, ktorí sa to museli naučiť predtým. A otázka je, kde sa to naučiť. Lebo dobre vieme, že na výchovu hráčov, trénerov je najkvalitnejšia liga bude NHL. Tak ako je to najkvalitnejšia hokejová liga, tak sa tam najviac dbá na tej detaily. Takže chalani, ktorí si prešli NHL, tak akokoľvek formou, či je to AHL, NHL, pretože to je jedna organizácia. Áno, to sme sa bavili už presne tak môžeme. A hlavne sa tam učia tie veci, ktoré sa učia v NHL. Takže ak sa to tí chalani tam naučili, tak to môžu podávať ďalej. Ak sa to naučili vo veľmi kvalitných ligách, ako je Fínska, Švédska liga, tak to môžu posúvať ďalej. Ak som hral niekde v Poľsku, ak som hral niekde, ak by som bol hral len v Kazachstane, nevedel by som rozlíšiť, čo sú prvky, ktoré do hokeja patria, čo sú prvky, ktoré hokeju pomáhajú, tie malé detaily. Ako viem teraz, keď som si zažil oba tie póly, aj to dobré, aj to zlé. A to stále hovorím, že človek v prvom rade sa nesmie prestať učiť, ale musí byť ochotný sa učiť. A toto sú tréneri, ktorí boli ochotní sa v nejakom čase vo svojom živote učiť a stále sa učia nové veci. A to môže byť Kanaďan, to môže byť Američan, to môže byť Slovák, to je úplne jedno. Ale momentálne týchto troch trénerov ja osobne vidím ako najkvalitnejších, ktoré Slovensko má v našej lige. A to, že dvaja z nich sú zahraniční, je len náhoda. Čiže aj minule si vlastne hovoril, že Vlado Orsák nadstavil v Banskej Bystrici určitý systém a pán tréner Seaman v tom pokračuje vlastne. Takže povedal samotný Dan Seaman, takže je obrovská pochvala pre Vlada Orsáka, pre svojho predchodcu, pretože Dan Seaman povedal, že myslel som si, že to bude mať ťažšie v Banskej Bystrici, ale to, čo Vlado Orsák tu zaviedol, tak tá mentalita, tak tá tu zostáva. Tie malé veci, oni mu nemusíš prizvukovať tak často, ako je hokejka naľade do puku. A snažiť sa separovať toho hráča od puku a nespraviť oblúčik od neho. A tie veci, ktoré ja stále hovorím a ktoré sú tak dôležité v tom hokeji, neotáčať sa spoluhráčovi chrbtom, keď ten spoluhráč má puk. To mňa mimochodom strašne rozčulo ako obrancu, pretože ja keď som mal puk a pozrel som sa hore, ja som vedel, že ak dám zlú prihrávku, tak ja budem na vine. Ja budem ten zlý. Ale čo tie možnosti, ktoré mi moji spoluhráči dali, tie sú obrovsky dôležité pre toho obrancu, alebo pre toho útočníka s pukom, to je jedno. Ale ak sa pozriem hore a jeden obranca mi je otočený chrbtom, druhý akurát robí oblúčik a tretí je postavený pri hráčovi a nehýbe sa, tak ťažko ja si z týchto hráčov môžem vybrať jedného na prihrávku. Práve preto vždycky ja sa zameriavam na tie veci, čo mne vadili ako hráčovi a tie veci, ktoré ja som sa v Kanade a v Amerike naučil. Že jednoducho takto sa hokej nehrá, je to netímové a spoluhráči si musia navzájom veľmi, veľmi pomáhať. Na tom lade. Miškolcu sa ešte vrátime, pretože máš pre nás pripravenú analýzu zo zápasu Miskolc. Zo zápasu Nové Zámky Miskolc. Nové Zámky hrali doma a ja som si pozrel tento zápas. Nemusel som ho pozerať dlho, aby som zistil, ktoré veci Miskolc ťahajú k tým víťazstvom. Čo sú tie veci, ktoré oni vlastne robia dobre? Čo sú tie dobré veci, ktoré im umožnili byť posledných 20-25 zápasov v top 3 našej Tipsport League, čo by málo kto pred sezónou očakával. Tak ja som na ne veľmi zvedavá. Poďme si spolu pozrieť. Tak sa pozrieme teda na hru Miskolca. Pozrieme sa na obrovskú obetu týchto dvoch útočníkov. Akým spôsobom backcheckujú? V tomto momente by si ľahko fanúšik mohol povedať, veď ale máme jedného hráča Miskolca, druhého hráča Miskolca a takisto len dvaja novozámskí hráči sa hrnú dopredu. Na čo tam ja potrebujem backcheckujúceho hráča? A na to, aby si tí chalani vzájomne pomohli. Na to, aby znemožnili súperovi prejsť už len modrú čiaru. A vidíme, že z takého mini protiútoku hraje v strednom pásme bez problémov. Zastavený protiútok, žiadne riziko nehrozilo. Ďalšia vec, ktorú hráči Miskolca robia a robia ju každý zápas a robia ju pravidelne veľmi dobre, tento priestor pred branou. Pozrime sa, mini presilovka 5 proti 3, traja hráči Nových Zámkov proti 5 hráčom Miskolca. Vieme že dobre, že toto je taká mini presilovka 5 hráčov proti 3. Ťažko sa bude 3 Novozámčanom presadzovať proti 5 hráčom Miskolca. Navyše, tu vidíme veľmi dobrú prácu hokejkov hráča Miskolca. Ten puk je v bezpečí, ten puk je von z pásma, nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Ďalšia vec. Pozrieme sa teraz, aká obrovská obeta tohto hráča. Všetci traja novozámski hráči sú medzi brániacimi hráčmi
nemajú priestor na to, aby sa dostali cez nich do brány, ale ešte raz hovorím, toto je to, čo tu chcem zvýrazniť. Obrovská obeta hráča, takéhoto hráča chce mať v tíme každý tím. Toto je to, čo vyhráva zápasy, toto je to, čo vždycky zaslúži obrovskú pochvalu. A opäť priestor pred bránou, 2 novozámodskí hráči proti 5 hráčom Miškolca. Toto je to, čo vyhráva zápasy. To sú tie malé veci. Nie je to nikoho iného zásluha ako Glena Hanlona, ktorý tlačil hráčom Miškolca do tohto celú sezónu a teraz to prináša ovocie. Poďme sa trošku povenovať našej reprezentácii. Blíži sa nám Kaufland Cup, kde si naša reprezentácia zmeria sily z repre Bieloruska a Ruska. Aké máš očakávania? Ťažko niečo očakávať. Očakávania môžu mať hráči a očakávania môžu mať hlavní tréneri, respektíve hlavný tréner. Hlavný tréner v tom, že kto z tých hráčov, ktorému vložil tentokrát dôveru, sa ukáže, zabojuje o tie majstrovstvá sveta, domáce majstrovstvá sveta. Ak by majstrovstvá sveta celkovo neboli dostatočnou motiváciou, tak samozrejme hrá sa na domácej pôde. A keď som sa rozprával s Craigom Ramseym, len zopakujem to, čo už ja som predtým povedal, čo sa mi predtým zdalo, tak teraz už je to potvrdené aj ním samotným, chce dať priestor čo najväčšiemu počtu hráčov, ktorí ho zaujmú nejakým spôsobom. A to, ako môžete zaujať, ak ste hráči a toto vás zaujíma, že ako môžete zaujať hlavného trénera reprezentácie obetavosťou, snahou, korčulovaním. To sú 3 veci, ktoré som vycítil z neho, že toto je to, čo on od svojich hráčov chce, pretože tie veci, ktoré on systémovo očakáva, on si vydobie, aby to od tých hráčov dostal, už keď ich do toho reprezentačného družstva pozval, ale tie veci, ktoré vedú k tomuto. To znamená, že ja musím byť ako hráč ochotný zblokovať strelu, snaha. Musím byť ochotný sa obetovať predtým. Musím byť ochotný korčulovať. Nie prestať korčulovať a ako sme často hovorili, zostať sa viesť na 2 nohách, hokejka v 2 rukách a pôsobiť ležerne. Taký hráč nemá veľkú šancu pri tomto trénerovi a ja si myslím, že to je len dobré, pretože snaha, tímovosť, to je to minimum, bojovnosť, samozrejme, to je to minimum, čo môžeme očakávať od tých hráčov, ktorí si už vyslúžia ten reprezentačný dres. A potom ide o to, samozrejme, už keď sú v tej reprezentácii, akým spôsobom dokážu plniť tie pokyny, ktoré dostanú od trénera Ramseyho. Ak sa nemýlim, pokračujeme aj v rotácii asistentov hlavného trénera? Myslím si, že je to tak a to už sme sa rozprávali, že prečo tomu tak je. Stále pokračuje to, o čom sme sa rozprávali, to, o čom sme hovorili, napriek tomu, že veľa fanúšikov sa ma stále pýta na túto tému, na túto otázku, že či je to dobré, že sa tam tí tréneri menia. Je to, samozrejme, že je to dobré. Je to výuka v praxi. Je to, čo Miro Šatan a Craig Ramsey chcú. Zaučiť čo najväčší počet našich trénerov. Ale tu už je to trošku iné pri týchto 2 tréneroch, pretože toto sú pre mňa tréneri, ktorých by som si vedel spolu možno s Ivanom Dropom vedel predstaviť. Ja nemal som ani jedného ako trénera, ale môj pocit z týchto trénerov je to, že už toto sú tréneri, ktorí by boli hodní tých majstrovstiev sveta, ale je to môj subjektívny názor, ale tu už sa začíname blížiť k tým majstrovstvám sveta. Tu už to začína ísť do tuhého minimálne v tom trénerskom štábe a nebol by som prekvapený, ak by práve títo 2 páni boli asistenti. Môžem len doplniť, mňa zaujíma teda, že či nie je trošku problém, že vlastne Andrej je hlavným trénerom a zrazu bude asistent, lebo Petras vlastne v Slovane Bratislava robí asistenta, jasné. Robí asistenta, že či to potom pre toho hlavného trénera nie je trošku zmena. A zmena to môže byť, ale ide o to, že kto má aké veľké ego. Ak by Andrej Podkonický, viem, že taký nie, ale ak by tam išiel s tým, že ja to tu chcem viesť a ja chcem byť tu šéfom, napriek tomu, že moja pozícia na papieri je asistent trénera a nejakým spôsobom by podrýval autoritu Craiga Ramseyho, tak samozrejme to by bolo zlé. Ale keďže Andrej Podkonický taký nie je a vie veľmi dobre a chce sa učiť, napriek tomu, že veľmi veľa vie o hokeji, tak ešte stále vie, že učiť sa dá celý život a toto je obrovská príležitosť pre ňoho sa učiť od takého obrovského mena, ako je Craig Ramsey, od takého človeka, ktorý ozaj má čo ponúknuť, napriek tomu, že na Slovensku radi dehonestujeme všetko, čo je aspoň z polovice slovenské, a teraz je to kanadsko-slovenské, aj tak to budeme dehonestovať, ale je toto človek, od ktorého sa dá naučiť obrovské množstvo a Andrej Podkonický si to veľmi dobre uvedomuje. Podľa mňa je to veľká podsta pre Andreja Podkonického a ako hovorím, tréner, ktorý už veľa vie, samozrejme, ako každý z nás, veľa sa aj môže naučiť a s tým, podľa môjho názoru, tam Andrej Podkonický aj ide. A nie je problém, že vlastne jeden asistent bude z KHL-ky a jeden je z Tipsport ligy? Absolútne nie, pretože
základ pri každom realizačnom tíme, a nezachádzame do minulosti, je, aby tí tréneri držali pokope. Aby sa dohodli na tom, čo oni prednesú tým hráčom. Aby to už bola finálna verzia predtým, ako idú na ten meeting s tými hráčmi. Aby tam neboli dohadovačky na tom meetingu. Nie, toto tak nespravíme a takto by to nemalo byť. A jednoducho budú sa tam tréneri medzi sebou doťahovať pred hráčmi. To by bolo vrcholne neprofesionálne. A neobávam sa pri týchto troch pánoch, že to tak bude absolútne. Predpokladám, že sa dohodnú za zavretými dverami. Tie nejaké nezrovnalosti, ktoré by mi mali, ak by mali, tak si povedia predtým, ako predstúpia pred kabínu plnú chalanov. Tak by to samozrejme malo byť. Tak v to pevne verím, že to tak aj bude. No a pre vás, vážení diváci, máme súťažnú otázku týkajúcu sa práve reprezentácie a otázka znie, ktorý hráč si odkrúti svoju premiéru v seniorskej reprezentácii. Je to hráč, dám nápovedu? Tak Borisov výraz hovorí za všetko, ale ja vám pomôžem. Je to hráč, ktorý oblieka dres Slovanu Bratislava. Takže myslím, že to je už absolútne jasné a vy súťažíte o túto nádhernú šiltovku modrej farby od spoločnosti Baver. Nezabudnite lajkovať, šerovať, odoberať a vidíme sa opäť o týždeň. A nebudete sa písať vaše názory a samozrejme témy, ktoré by sme mali rozoberať pod toto video, pretože my si to naozaj s Borisom poctivo čítame, sledujeme a tešia nás všetky vaše pozitívne, ale aj negatívne názory, pretože tie nás posúvajú stále vpred. Ďakujeme, dovidenia. Ďakujeme, ahojte.